Naše školstvo je dneska v kríze. Treba urobiť mnoho vecí, aby sa dostalo na úroveň Európskej únie alebo svetových parametrov školstva. Treba urobiť v prvom rade nový školský zákon, ktorý by akceptoval alebo zohľadnil novú filozofiu školstva, novú víziu. Treba urobiť rozhodne obsahovú prestavbu, aby sa deti učili to, čo skutočne pre život potrebujú. Treba urobiť zmeny vo financovaní školstva. Treba urobiť zmeny vo metodikách, aby sa učila tvorivosť, kritické myslenie, samostatnosť žiakov, aby vedeli komunikovať. Treba urobiť zmeny v riadení školstva, aby nebolo dvojkoľajné riadenie školstva. Treba urobiť zmeny v sociálnej pozícii učiteľa v spoločnosti, aby nebol podceňovaný. To všetko si vyžaduje samozrejme obrovskú snahu a námahu odborných ľudí, ľudí z praxe, učiteľov, aby nakoniec sme dosiahli to, že aby náš národ bol nielen múdry, ale aj dobrý.